V Amerike bola robená štúdia ohľadom finančnej gramotnosti ľudí. Prvá skupina boli ľudia, ktorí nemali ani predstavu, ani plán na to, že koľko našetriť na dôchodok. A druhá skupina boli ľudia, ktorí mali už nejakú predstavu o tom, že potrebujú si nejaké rezervy vytvoriť na dôchodok, ale nemali vytvorený plán. A tretia skupina boli tzv. Successful planners, ľudia, ktorí mali predstavu o tom, koľko našetriť na dôchodok, a mali úspešný plán, ktorého sa držali. A čo sa týka konečných výsledkov, tak prvá skupina išla do dôchodku s majetkom okolo $330,000. Do tejto sumy sa počítajú aj nehnuteľnosti, čo je na Ameriku ako dosť málo. Druhá skupina išla do dôchodku s majetkom $700,000, čo je viac ako dvakrát toľko ako prvá skupina. A tretia skupina, tzv. Successful planners, išli do dôchodku so sumou $1 milión. No a sranda na celom je, že skúmali ľudí s rovnakým príjmom. Čiže ponaučenie je si vytvoriť finančný plán na dôchodok a držať sa ho.